Čas bolo z toho Majka vidna z ďalšieho videa na hru The Escapist. Dám to do popisu tú hru, aby ste si mohli kúpiť na Steame. To dobrá hra, že ste hráte za väzenia, veď uvidíte. Je to pixelová hra, môžete si aj všimnúť. Takže si vyberieme až tam takto. Dobre. Takže dobre. A dáme si dám si túto väzeň. A nemám najnovšie, takže je sranda. Jej sakra. Nereaguje. Disko. A tu je seka, tak nedrbne. Dobre seka, tak sa vyspí. Náš pančak. A všetko vám ukážem. Len ak sa už vyspí a veľa sa dosa pohybuje to vyspí. A pozrite na to, ako sa nevadí. Shift. Shift? Čo shift? Neviem, čo je to shift. No, viem. Nevadí. Ja aj takto. Čo predáva? Oj, to budem potrebovať. Mám málo peniazy. Ty, čo predávaš? Obušok. Ja naozaj. Čo je zeleným, tak to môžeme mať. Nože, keď nám niečo zeleného, tak nič sa nestane. Keď už červeným je nápis, tak už nám to zoberú a pôjdeme na samotku. Vy ste chceli vedieť. Máš nejaký? Medikit? Hej, to možno. To už nemáme. Ako dávaš misku? Misku? No. Dobre, robím takú jednu vec, že budem robiť misie, ale offline, proste, že mimo videu. Napíšte do komentárov, vy uvidíte. No dobre, je to veľmi super, nás o mňa baví, vás neviem, či baví, ja to som už pozerám, nič nepozerám. Dobre, takže mám ísť teraz na večeru, Aj! To nebolo nič, dajte sa, tu som. A to si zobral? Ja im to zabudol som. Dobre, som nažere. Štánik. Už môžete teraz zasadať na to, ale... A to si zoberiem. Budem potrebovať, uvidíte niečo. To tiež môžeme mať, to sú plastové. Tu ste? A ja zacvičil, lebo hneď teraz pôjdem cvičiť, takže... Čakať. A to je asi pán boss. By sa malo ísť cvičiť, nie? Choď tam. Choď tam! Nevadí. Sme super neurobili a teraz nemáme ísť. She's my friend. Hej, čo ma bije? Čo bolo? Počkáme. Už aj teraz môžeme ísť preč, ale cestné buď životy. Že si maximum to. Nevypadne sa len. Ale nie. Hej, to posekáme. Zakaj. Dobre, už musíme. Nemáme ísť. Čo?
musíme to jedno vyrobiť. Si bude prostor, čo má čo? Čo máme robiť? Neviem, čo mám robiť. Junior. Ako sa to použije, to sa už nerobí tú prácu. Dobre. Ja neviem, ako sa to robí. What the fuck? Ja viem, že som nič nerobil, ale všechno robiť. Dobre, sme mali toto, ale co by sem? Crafting. Dobre. Jo, metal shop. Koľko to? Neviem, inteligencie nesmie. Ja som mali upratovača. Ja! Hodinky. Máme peniazy. Battle on mod. Nie. Crafting node. Tak čo? No, to chcem. Hej, no. Okay. Tak, okej, neviem, koho budú. Dobre, môžem ísť. Chcem ísť sem do knižnice. Nie sa lepka, do knižnice a urobiť si inteligenciu. No, že nepočujte myšku, to je veľa prúser. Počúvajte. Ale musím si vrátiť tú inteligenciu, preto idem teraz kradnúť veci. To je koľko máme? Presne neviem ešte za pár klikov. Som unavený. Ale idem do sprchy sa nakúpať. Som unavený more. Spachtaš. Víš, že ja si to robím, by nebolo na veľa. Takže sa vypýtam. Poďme si veci dať vnúka. Nič, to nie je hlasné. Dajme, nevadí, počkajte. Trevor. To prdele pilník. Dobre, som späť. Dorky, policia už prišla na mňa. Kde si, Martin? Chod na obed. Aj, dobre. Dobre, musím že... Ideme cvičiť. No. Môže bateríky. Ja chcem predstaviť. Ako to tam ťažko robí. Strange. Ty kokos. To nedá. Neviem, do sprchy nevadí. Mal som cvičil. Ale viac potrebuje inteligencia než nejaké blbosti. Zhodu poznám.
Víte, že tam pridal potom. Dobrý, jdem domů. Ja viem, bože. Mám sa dať tieto veci. A to sa spolu inteligenciu koľko mám. To sa neviem. Je moc dobrá stôl. Poďte mi. Ja som to zabestol, ale chci. Ale si urobím tú inteligenciu. Oca až nerobili v Metashope, za to, že tam dajú $50 asi. To sa vlastne zelená. Ešte by som vysvetlil. Ja sa nerozprávam. Sú 2,5 chlapa, tak to píšte. 16:02. Ale teraz hodím 16:02. Asi 4 hodiny. Jaj. Okej. Potom inteligencia. Yes! Ideme na Metashopu, počúvajte. Ešte nechajte, za to budeš bude večer. Poď do ruky. Yes, motherfucker. Máš si to. Haha, teraz spať nemeň. Vidíte, ako sa to platíme? Počkajte, keď pôjdem do práce. Najskôr budú stretnúť a potom ideme spať, ale ja budem robiť niečo také. A potrebujem dve lepidla a jeden oný. Dve to ťahy. Takže sa byť? No, tak. Ja viem. Dobre, idem. Idem letiem špiltom mody. Neviem ani koľko to čam, počkajte. O 13 minút je málo. Koho budete prikladovať? Trevor a Carton. Ha, minus! Debil. Idem. Idem za mnou. To je dobré, ale pozrite sa. Ako celé takto zakryté. Dejte. Zistila som. Vidíte? Ventil. Dobre sa idem vyspať. Hej, si to chcem savenúť. A bohu ešte, ako budem dlho natáčať. Alebo je to ešte dlho. Ja chcem ešte spať. Počúvajte. No. Dobre. Bože, nechcem počúvať tie keci. Buďte hovadina. To je fólia, to nepotrebujem, ale neviem na čo nie. Ty, čo to dávaš? Medikit, more! Lepidlo! Lepidlo! Zapíš. Aby sa tak robil. Idem.
Ja mám taký. Som bol u debila. Do prdele. Shut down. Metal. Musím do metal shopu. A vidíte, kde? Jo, byl a to vyhrá. Ja na policajt. Neviem, ako sa dropuje. Dobre. Mami! Pomoc! Bijú ma! To bolo nie zdravé. No teraz budú ma byť kvôli tomu, lebo nejdem do metal shopu. Sorry, ti mám málo času. Ja robíme do jednej. Mám času 10. Ja viem! Jebnutý zmíry. To je metal shop. Neviem, ako sa do ja mám, neviem to úplne. Plakačka. Treba sa vyhádzať. Treba dropnúť! Ježiš! No, 5. Tak. Dobre. Dlhá práca, keď mám plný inventár. Keď si to videl vo videách vezme, tak neviem, ako to tam dával, ale iba klikal. Neviem. Ale čo by som pre vás nerobil, ja som si preto kúpil kvôli vám. Nevadí. Zrobil som si prácu. Ježiš, tak blbé, ja si musím hneď aj. Tam je ten vyzlieknúť. Bože. Tak to by celý. Celý toto. Ale je to vyčísť. Vás na to mydlo. To je celé. Neviem. Je to dosť. Bitka bude, bitka. Počkaj, čo sa pozrieť, čo ma nevyhodili z práce. Prosím. Skôr nevyhodili. Aha, ešte som to zobrať. A čo keď sa mohla byť klíčne napríklad? Práve sa zaprdala.
Že aj bahom niekde by sa malo rozptýť. Chcem vás zmlátiť. Ja si neviem. Nevadí. Počkajte. Rýchlo. No. Spolko natáčam. Dobre, že za pár minúty. 5 minút a už končím asi. Hurry up! Kde ideme? Nás bijú. Pum, pum. Pum, pum. Pum. A čo to je? To je pachne. Keď si sám. Tak. Dáš! Dáš. Som pomaly totiž. Neskús. Jakub. Čokoládu potrebujem. Aj. Moje prehľadám všetko. Treba. Hovno. Tu som našla stoličko. To je super. V práci som našla. Stoličko. Tu sa robí zdravá. Čaká do mňa, ale tak mám pár. Dobre, idem. A ja si spraviť to, čo potrebujem, ale ešte potrebujem. Dobre. Tuď! Ne! Čemu? Prečo? Veď som mu dával také rany. Ja sa zbijem, takže zdохnem. Budem posilovať. Poď! Si to ešte sejmujem, ani sa vyspím a potom iba si ukončím video. Napíšte mi do komentov, či mám ešte pokračovať v tejto hre. Dosť mi zobrala. Poďme mi robiť hru.
povedzte si, a chcete úplne hociakú hru, ako chcete, som hra. Dám 25. Dobre. Som prvý, ha! Ja som vám budú, máte radi. Tu je prehádanie, mne to nie je jedno. Mám super. A toto si berem. Som si už 11. 8. 15. A to si dám ako zberem. Áno, neviem. Spať, ale vyžerám. No dobre, už toto je uložené, takže ja sa s vami lúčim. Dobre, už to nechám na takto. Dobre, ja sa s vami lúčim, takže čusíky, bustiky, čus bus.